V Ružinove vyrastá veľa mladých speváckych či tanečných talentov. Dôkazom bol už druhý ročník súťaže Ružinovský idol. Je to Ružinovský idol, to znamená všetkých 9 základných škôl v rámci Ružinova. Všetky dostanú propozície na začiatku, mesiac pred súťažou. Všetky dostanú prihlášky a v podstate vlastne takýmto spôsobom to funguje. Najpodstatnejšie je to, že sú tie mladé talenty a že to, sa to snaží teda rozvíjať. Naozaj niektoré čísla boli úplne na špičkovej úrovni. Práve porota, v ktorej sedela speváčka Julia Hečková, tanečnička Vierka Ajsi či spevák Jakub Petraník, mala náročnú úlohu. Niektoré predvedené spevácke či tanečné výkony detí boli takmer na profesionálnej úrovni. Porotu zaujal Michael Jackson v podaní Patrika Šolša. Naučil som sa to sám. Aj z telky, ja som pozeral videoklipy a rozhodol som sa už asi 2 roky dozadu, som aj v škole na akadémii tancoval Michael Jackson. Druhý ročník Ružinovského idolu ovládli tanečníci. V mladšej kategórii si prvenstvo odniesla Nikola Pisoňová zo základnej školy Medzilaborecká, ktorá sa gymnastike venuje už 5 rokov. To, že som tu prvýkrát, tak som sa aj trochu bála, ale nakoniec som sa prekonala. Vlastne my sme sa nejak zhodli, že začneme s tým od prvej triedy a dotiahli sme to. Ťaháme to v kuse. Za sebou máme už cez 20 vystúpení a všetky boli zatiaľ úspešné. No, takže som spokojný. Aj s cenami. V staršej kategórii vyhrala Ružinovský idol tanečnička Ela Krchnavá zo základnej školy Vrútocká. Už 3 roky tancuje v tanečnej skupine Lacio Strajka. Nečakala som to, lebo konkurencia bola veľká, ale spokojná som veľmi, lebo tak dalo mi to námahu, veľmi som sa snažila a bolo to mesiac driny, takže myslím, že sa to vyplatilo. Je to súťaž akože pre decka a nemôžem človek povedať, keď naozaj niečo akože nevyjde, nejaký tón sa netrafí, tak to je hlúposť im to vytýkať, pretože v ich veku myslím si, že všetci speváci aj spevačky, ktorí sa tým teraz živia, mali tiež nejaké začiatky. Mali veľmi pekné výkony, ako ja si myslím, že aj rodičia, aj ich učitelia môžu byť veľmi spokojní, že majú naozaj talentované deti.